vraťme se aspoň v vzpomínkách do teplých dovolenkových dní. Mnozí je trávili na Slovensku, v prostředí tak bohatém na přírodní krásy. Kto pozná Oravu, vie, že ještě donedávna boli jej velkým znečisťovateľom Oravské ferozliatinové závody v Istebnom. Oravské ferozliatinárske závody sú jediným výrobcom ferozliatín v Československu. Nachádzajú sa v dvoch lokalitách, to v základnom závode v Istebnom a v odlúčenej prevádzke v Širokej. Šírkou vyrábaného sortimentu ferozliatín patria medzi ojedinených výrobcov i vo svetovom merítku. Ako každá hutná prvovýroba, i výroba ferozliatín má negatívne následky na životné prostredie, hlavne jeho znehodnocovanie prachovými exhalátmi. Řekl nám inženýr Jaroslav Ranostaj. A tiež, že toto filtračné zariadenie prispieje k riešeniu ekologického problému. Díky němu je příroda středního Slovenska čistější ročně o 28 kilotun škodlivin. A kolektiv autorů je právem hrdý na národní cenu za rok 1987. Tisíckam návštěvníků sa zákutia našej prírody odhaľujú v plnej svojej kráse. Jedním z jejich obdivovatelů je i Kulevi Kuitunen z Finska. Ja me aloitimme 3 vuotta sitten ajamaan tätä linjaa tänne, eli Tšekoslovakian tänne Unkariin, ja firma tykkää... Pred 3 rokmi sme otvorili túto linku cez Československo do Maďarska. Firme sa veľmi páči slovenská krajina, preto máme záujem tadiaľto cestovať. Aj nám dvom sa táto cesta veľmi páči. Cestovná spoločnosť Pohjolan Liikenne takto vytvorila spojnicu medzi severom a stredom Európy. Každoročne počas 3 letných mesiacov preváža turistov cez naše územie z Helsing do Budapešti. Vybavení autobusu je opravdu komfortní. Ale ani my sa zahambiť nedáme. Cestujúcim ponúkame svoju príslovečnú pohostinnosť v športhoteli na Donovaloch. A jaké zážitky si odnášejí turisté ze Slovenska? Tá on... Vaša krajina je iná ako Fínsko. Máte krásne hory a veľa pekných dediniek. Je tu všechno zelené a hustota obyvatel je väčší jak u nás. Lúčime sa s posledným tohtoročným autobusom. No v júni ho môžeme na našich cestách stretnúť zas. Zatiaľ, čo cestujúci linky Helsinki-Budapešť poznávajú našu vlast cez okná autobusa, účastníci letného seminára Studia Akademika Slovaka sa o nej snažia dozvedieť čo najviac. Filozofická fakulta Univerzity Komenského v Bratislavie zorganizovala túto akci už po 23. V programe sú okrem prednášok zahrnuté aj výlety po slovenských mestách. Na jednom z nich sme byli i my s kamerou. Harmonika mala prebudiť všetkých, na ktorých padla únava z gramatiky a pravidiel slovenského jazyka. Zájem o túto akciu je opravdu veľký. Svedčí o tom i rekordný počet 170 účastníkov. Zdá sa vám, že slovenčina je taká ťažká, že sa ju nemožno naučiť za pár týždňov. Skúste sa presvedčiť s nami. Volám sa Juko Inaba. Som z Tokia v Japonska. Zaujímam o keramiku, navštívim na Slovensku. Teraz študujem na SASE. A další? Volám sa James Filak. Som z Ameriky, ale som teraz v Bratislave, aby študovať slovenčinu. Mám priekovia z Košic. Som v Ameriku vedecký pracovník na Univerzite Indiana v Bloomingtone. Mnozí se semináře zúčastňují pravidelne. Pracují v oblasti vědy, kultúry, ako prekladatelé, učitelé a novináři. Spoznávajú našu vlast, aby o nej mohli šíriť vo svete pravdu.
Vyspělost národa se projevuje i v jeho přístupu k záchraně kulturních hodnot. Čtvrtého septembra uplynulo 20 rokov od vtedy, čo bol vodou z Roháčskej riečky studená oblietý základný kameň Oravského múzea v prírode. Dodnes ho navštívilo takmer milión obdivovateľov drevenej ľudovej architektúry. K pravidelným návštevníkům patří i ty nejmladší. Prakticky si zde doplňují své vědomosti ze škol. Dnes můžeme v Zuberci vidět 43 zrekonštruovaných stavieb. Patří mezi ně i dřevěný kostel ze Zábreže, jehož vznik se datuje na začátek 15. století. Za bránou skanzenu se stáváme cestovatelmi do světa našich předků. Pracovníci muzea se starají o to, aby aj budoucí generácie mohly obdivovat jejich cit pre krásu, um a zručnost. Slavné stavy, vážení hostia, dovolte mi prerušit zábavu a vyhlásit zasnubeně našej dcerky Karolíny s grófom Duendelím za právoplatné. Hudba, národní umělec Ján Ciker. Libreto Štefan Hoza. Filmová režie Josef Zachar. Tvorcov filmovej opery Juro Jánošík jsme v letných mesiacoch zastihli při nakrúcaní náročných exteriérových scén v Miloticiach. I když zpěv je většinou spojen s projevy radosti a veselosti, při tomto filmování mnohým do zpěvu nebylo. Veď realizácia historických projektov je mimoriadne náročná, tým viac, že jde o operu. Popri popredných solistoch jsme tu našli aj činohercov. Počáteční zvědavost komparzistů byla už nasycena a tak jsme je nechtěli rušit při oddechu před natáčením velkých scén. Ty by se bez fanoušků filmového plátna dali těžko realizovat. A tak tyto zábery tiež patří k Jánošíkovi, hoci jich na televizních obrazovkách neuvidíme. Herce, kteří byli v ustavičném kolotoči, se režisér snažil udržet po celý den fit. V štábe jsme našli aj mladých tvorců. Stop! Nakrúcanie filmu Juraj Jánošík je mojou prvou samostatnou prácou. Pre mňa je táto práca o to zaujímavejšia, že pracujem s výrazovými prostriedkami, ktoré v opere sú odlišné od výrazových prostriedkov používaných v hranom filme. Řekl nám kameraman Peter Beňa. A aká je predstava režiséra Josefa Zachara? No ja som sa pre toto obsadenie Jánošíka rozhodol hlavne z príčin ideových. Ja Jánošíka neponímam ako surovú fyzickú silu človeka, ktorý je 2 metre vysoký, má veľké ruky a ramena. A u mňa je Jánošík skôr intelektuál, človek, ktorý vedome sa rozhodol bojovať proti zlovôli a krivde, ktorá existovala, hoci vedel, čo ho čaká. Sem zložte tie sediacké mozole, som baron Radvanský, a ty len vodca bandy zbojníkov, preto ti dôrazne vravím, že nemáš právo šľachtica na jeho ceste zastavovať. Dosť, platí vás zákon dolu, tu hore sme my šľachtici.